Bolo by nepraktické, keby sme celú našu aplikáciu mali iba v jednom komponente. Namiesto toho môžeme importovať komponent z iného súboru. Takže pridáme sem script tag. A naimportujeme komponent z tohto súboru. Ešte predtým pomením ten text. Toto zmením na text nech ti Boh pomáha. A tento text zmeníme na text a čert ťa tlačí. Tak ideme importovať ten komponent. Import, môžeme si dať názov, aký chceme, dáme, že vložený, a skadial, tu ideme importovať, je to v tom istom priečinku, to označuje tá bodka, a meno súboru je vložený a koncovka štíhly svelt. Importovať nestačí, už to tu máme, musíme to niekde aj použiť. A pridáme to hneď pod to. Vytvoríme značku vložený. A tú značku hneď aj ukončíme. A vidíme, že máme tu vložený tento komponent. A vidíme aj to, že hoci je toto odstavec, na ktorý sa aplikuje štýl. Tu máme tiež odstavec. Ako sme si už povedali, štýl je obmedzený na príslušný komponent. Čiže ten štýl sa aplikuje iba na tento odstavec, nie na tento. Ten by tu potreboval vlastný štýl.